Ahojte všetci, volám sa Milan. Nákupy rôznych predmetov bavia asi každého. Ale viete, čo baví mňa? Mňa baví, keď si kúpim niečo, natočí o tom takú krátku videoprezentáciu, ako daný predmet funguje. Je to taký môj koníček. Stále si kupujem nové veci, či už sú to obaly, statívy alebo káble na telefón, natočím, ako fungujú a potom ich zverejňujem. Predtým som robil iba fotky, ale po Františkovom kurze som začal robiť aj krátke videoprezentácie, kde som si všimol, že sledovanosť mojich inzerátov stúpla o 50%. Týmto by som chcel Františkovi povedať veľké ďakujem, lebo nebyť jeho videoakadémie a absolvovania jeho kurzu, tak by som pri mojich inzerátoch mal len fotky, ale keďže doba dinosaurov je za nami, v dnešnej dobe pri inzerátoch netreba mať len fotky, ale aj videá. Majte sa krásne.